Moje meno je Jomi a vítam vás opäť v dnešnom videjku. Priatelia, toto je presne to video, ktoré by som nechcel točiť, ale ako sami viete, príroda to zariadila tak, že jednoducho raz odídeme na tú druhú stranu všetci. Či mladí, alebo starší, či takým spôsobom, alebo onakým spôsobom. Raz, keď sa narodíme, jedným dňom to musí skončiť. A zároveň naviazujem ako na to, však sami viete, že odišiel skvelý spevák, skvelý muzikant, skvelý skladateľ Kamil Polakovič, člen kapely City Boys Trnava. Ja viem, možno si teraz vás niekto povie, že ty si teraz ideš robiť videnia alebo nejaké čísla na základe toho, čo sa stalo. Jedna vec je taká, že média to rozširujú, informujú, lebo bol to verejne známy človek a nielen v našej rómskej komunite. On veľa vystupoval a veľa toho proste zažil aj čo sa týka bielých. Ja nechcem spomínať na nejaké zlé veci, ale chcem si pustiť nejaké staré piesne od neho, aby sme si vypočuli a zároveň si niečo k tomu povedali, lebo toto není reakcia, toto je nostalgia, proste spomienka. A jedna vec je aj taká, priatelia, sami viete, že Kamil, on žil hudbou. On veľmi skoro začal proste spievať, hrať a do posledného dňa bola muzika a hudba a spev jeho proste tieň. A chcem aj toľko povedať, ako sami viete, on sa hudbou živil. On veľmi skoro začal a to, čo vedel najlepšie, to ponúkal ľuďom. Spev, hudba. Jeho nesmerné kontakty s ľuďmi po zabavách, po vystúpeniach a proste ten osobný kontakt a to všetko, čo on zažil za tie roky a ešte do poslednej chvíli proste koľko mohol, toľko vystupoval. A ja verím tomu, že proste s ním, aj keď tu už není medzi nami, tak tá hudba, ona tu zaneháva proste silný koreň. To nikdy nevymre. Proste hudba je niečo, čo keď človek aj odíde na ten druhý svet, tak stále tu žije. Tak ja si myslím, že takto je správny spôsob si vypočuť nejaké piesne a je ich fakt mnoho. Ja som vybral staré skladby, staré také tie, ktoré ešte v podstate prvé albumy začali. A musím sa priznať, ja som není ten typ človeka, ktorý presne vie, ktorý album, v ktorý rok bol vydaný, ktorá pieseň tam je. Ja iba tak z počutia a je toho fakt veľa. Mohol by som sem nahádzať strašne veľa piesní. Ale kvôli času, viete, len si tak prejdeme určité skladby. Takže priatelia, ako prvú skladbu som si nachystal proste z albumu číslo 4. Poďme na to. Veľmi veľké pravidlo úspechu v hudbe je to, že proste musíš to robiť úprimne zo srdca. Ja som si hovorím tak random vybral nejaké pesničky. Ľudia, túto druhú pieseň, čo vám idem pustiť, tak touto piesňou som si záril do pamäte proste Kamila City Boys Trnava.
Našich vysteral pretučaje, preko daraco amen predžiđiljam. Sarđate soveu, preko darat me mišlinao, amen duđene so amen kerđam. Sarđate soveu, preko darat me mišlinao, amen duđene so amen kerđam. Naših bisterao pretučaje, preko daraco amen predžiđiljam. Sađate soveu, preko darat me mišlinao, amen duđene so amen kerđam. Sađate soveu, preko darat me mišlinao, amen duđene so amen kerđam. Priatelia, a jedna vec je taká. Kamil v tejto hudbe bol prínosom a veľkým prínosom pre našu komunitu. Lebo tak ako je Juraj Adams spojený so pavlovským štýlom, so slovenským, a Češi proste, český štýl je tiež spojený proste, ja neviem, s Gizmanom, alebo nechcem niektorého uraziť, so starým Gizmanom, ale čo sa týka Kamila, tak Kamil proste spravil trnavský štýl. A neviem, či je to pravda, že vraj Kamil na svojich začiatkoch chodíval po zabavách a jednoducho robil si taký malý prieskum o tom, ako znie hudba. A jednoducho porovnával to hranie, až nakoniec spravil tento trnavský štýl. Ak sa mýlim, napíš mi do komentáru, hlavne vy starší, ktorí viete. Lebo ja som ho osobne nepoznal, čo ma veľmi mrzí. Táto informácia proste, že zanehal tu niečo, kus zo seba, čo už nikdy nezmizne. Poďme, priatelia, na ďalšiu skladbu, na takú spomienkovú. Nech sa páči. Smutná vrbo, prečo píšeš konármi? Mladý dievča, prečo bledneš na tvári? Či ťa tvoja láska morí, alebo ťa srdce bolí? Nemyslí si, že za tebu vanuje. Či ťa tvoja láska morí, alebo ťa srdce bolí? Nemyslí si, že za tebu vanuje. Čím bol Kamil výnimočný? Jednoducho ten jeho hlboký hlas a zároveň veľmi precitený a človek mu veril, že to spieva zo srdca. Prečo to spomínam? Ja som mal okolo seba ľudí, ja som aj počul, aj videl, keď sa niekto snažil ako fanušik a ako vzor Kamil, tak snažil sa napodobniť Kamila. Tým pádom, že proste technicky chytíš a spievaš hlboko. Ale stále to bolo len technicky. Tým chcem povedať to, že Kamil bol len jeden aj bude a napriek tomu, že sa niekto bude snažiť technicky spievať dole hlboko, vieš, ako som spomínal, že som zažil v minulosti osobne, okolo seba som mal ľudí, kamarátov, tak jednoducho nikdy to nebolo, ani nikdy to tak nebude. A tým bol Kamil výnimočný, že vedel zaspievať aj hlboko dole, on mal hlboký hlas a zároveň v tom hlase bola proste jemnosť, krása a čisto.
Ľúbil som ťa, to zatajiť nemôže. Tú falešnosť, tú ti spladiť nemôže. Tú falešnosť, tú ti spladiť, keď sa domov z base vráti, ale nemyslí si, že ťa milujem. Tú falešnosť, tú ti splatí, keď sa domov z base vráti, nemyslí si, že za tebu panujem. Toto je jedna z najkrajších piesní proste. Ten text, tak ja nechápem to, kto chodí na takéto krásne texty. Tam ten autor, keď to píše, lebo na tom nezáleží, kde to píšeš. Či v štúdiu za 3 milióny, alebo v detskej izbe. To na tom vôbec nezáleží. Tam je to čaro, že zobereš kus papier do ruky, pero a to, čo cítiš, to, čo si zažil, dáš na papier, spravíš k tomu hudbu a toto je to, čo milujem. Preto to vám hovorím, tvorte, skladajte, neberte hudbu ako nejaký priemysel, ako nejaký tovar zárobkový. Lebo ty, keď to budeš brať úprimne, zo srdca, že ťa baví tá hudba a keď cítiš pri tom skladaní a pri tom speve taký pocit chvenia, mraz, no tak peniaze prídu same za tebou a ten úspech. Tomu ver. Zároveň napíšte mi dole do komentu, lebo fakt neviem, či je toto ich skladba Kamilova, alebo či je to proste nejaká stará skladba. Dobre priatelia, poďme na ďalšiu skladbu. A toto som si vybral takú novšiu, lebo sú tam videá niekde, na internete sú videá, kde Kamil, kde naživo vystupuje, ale nechcem to sem dávať. Ja som teraz pred chvíľkou pozeral. Sorry. Pozeral som teraz také jeho najposlednejšie vystúpenie. Ešte na tom najhoršie toto, že nevystrihnem túto časť. Nevystrihnem. Nechám to tu. Aby ste si uvedomili, že človek tu není večne. Príroda to tak zariadila jednoducho. Chcel som sem dať to vystúpenie. Už má aj tú druhú nohu chytenú. Pustíme si túto pieseň s Jarkom, tiež skvelý muzikant, skvelý spevák. Ja ťa, Jarko, zdravím. Ak to počuješ, zdravím ťa. Poďme na to. La romia, sarò camino guiame,
Faceva la saranno che io faccio bene. Famo svetto storoma, le scrivina di aver, pro parchetto stumen vicina. Famo svetto storoma, le scrivina di aver. A ako sami viete, on Jarko, tento skvelý muzikant, skvelý spevák, tak on bol s Kamilom dlhé roky. A ono, čo je také na tomto proste to najhoršie a zároveň odľahčujúce, že Kamila už nič neboli. On už je proste niekde, kde nás to len čaká. Ale najväčšiu bolesť nehal blízkym, kamarátom, rodine. A takto je proste, takto to funguje. No ale zároveň si musíme povedať, že vieš, všetci tam pôjdeme. Ja vám poviem napríklad toto, dosť ma tak však akože zaujalo, alebo by som si tak uvedomil nejakú vec. Steve Jobs je zakladateľ Apple spoločnosti. A on keď zomieral, tak on napísal proste, že je jeden najbohatší človek na planete a odchádza s nulou. Nakoniec to len tak uzavriem, že Kamil odišiel na druhý svet, ale jeho hudba tu ostáva s nami. Zároveň chcem takto povedať úprimnú sústrasť celej rodine. A nech ti svieti večné svetlo na tvojej ceste. Ahojte. Keď ja zomriem, pochovať ma dajte. A na môj rob rozmarínej sadzte. Tak ho sadzte, aby sa mi žiaden nebanoval. Tak ho sadzte, aby sa mi ujal. Aby za mnou žiaden nebanoval. A keď si raz spomeniete na mňa i nalejte si i vypíte si za mňa, že volá kedy žil medzi vami cigán, čo miloval hudbu ako žiaden. Že volá kedy žil medzi vami cigán, čo miloval hudbu ako žiaden.